Ahojte, vítajte pri novom videu. Dnes si poďte so mnou rozbaliť nákup z DM-ky a nejaké moje nové objavy, kto nemá, ale aj nielen objavy, ale aj veci, ktoré si opakovane kupujem a prečo kto nemá rád nákup z DM-ky, takže poďme rovno na to. Začnem týmito Balea vankúšikmi pod oči, ktoré, keď sa ma pýtate na to, čo použiť pod oči, aby ste nemali vačky alebo napuchnuté miesta pod očami, tak toto je úplne ideálne. Toto balenie vlastne obsahuje 5 párov, je s koenzymom Q10 a mne teda veľmi dobre funguje na vačky pod očami alebo na unavené oči, keď mám opuchnuté oči a potrebujem ich čím skôr vyžehliť. Je to ideálne aj pred líčením alebo pred akoukoľvek akciou a ja ich teda držím v chladničke. Takže okrem účinných látok, ktoré obsahujú, pomáha vyhľadiť to očné okolie aj ten samotný chlad a potlačiť prípadný opuch v očnom okolí. Ja ich zbožňujem, kupujem si ich opakovane. Sú bez parfumácie a detailne a to, ako si ich nanášam, uvidíte v ďalšom videu, v ktorom som aj s pomocou nich a ďalších produktov, ktoré vám za chvíľočku ukážem, vytvorila to dnešné líčenie. Mám tu aj už vypitý drink, ale opakovane sme si zvykli kupovať tento mliečný nápoj, alebo teda mliečný šejk od Barebells. Milujem čokoládovú príchuť, banánovú, vanilkovú a teraz som mala túto jahodovú. Je to ideálne podľa mňa aj do diety, pretože tento nápoj obsahuje do 200 kcal celý. Čiže namiesto sneku alebo desiaty, mne to veľmi chutí, nie je v ňom pridaný cukor a obsahuje až 24 gramov proteínu v tomto nápoji, takže tie ja veľmi ľúbim a kupujem ich opakovane, takže toto už pred chvíľkou padlo za obeď. Čo tu mám ďalej? Ďalej tu mám samozrejme masky od Balei. Ja si opakovane, pretože ja si minimálne jedenkrát do týždňa dávam hydrogelovú masku. Pokiaľ mám podráždenú pleť, tak veľmi rada mám túto na ultracitlivú pleť. Je to teda pleťová látková ultrasenzitív maska, ktorá upokojuje a obsahuje aj pantenol. Krásne ju upokojí a zároveň zhydratuje, takže takisto ich držím v chladničke, takže zobrala som si túto s pantenolom. Potom tu mám túto Vital s ceramidmi, ktorá mne krásne vypína pleť a zostane taká úplne taká svieža a takisto ten chlad, keď mám náhodou nejaký opuch alebo v určitých fázach mesiaca, keď potrebujem som taká naliata vodou, tak mi veľmi dobre robí, takže túto ceramidovú, ale aj túto. Každopádne bude to asi niečo obdobné, lebo menili balenia, takže je možné, že dopredávali ešte. Každopádne milujem aj túto ceramidovú. Potom tu mám klasiku Dettol. Ja mám veľmi rada Dettol, aj čo sa týka dezinfekcie rúk a mám od nich aj v mojom vizažistickom kufri vlastne gel na dezinfekciu, príjemne to vonia, zároveň je jemný, nepresušujeme pokožku, takže klasika Dettol mydlo. Potom tu mám už druhé balenie tohto Batiste šamponu na tmavé vlasy, ktorý okrem toho, že mi ho používam obden, keď potrebujem refreshnúť vlastne vlasy pred umytím a zároveň je výborný na to, že mi otieňovo sedí, aby som si eliminovala a zakryla prípadné odrasty a šedinky a na to je úplne úžasný. Takže ten som už jeden minula a mám tu ďalší. A potom som si vybrala na takéto bežné, pretože ja stále používam
tú radu vlasovú, ktorú som vám ukázala. Ale potrebovala som ešte nejaký šampón a nejakú radu šampónov na cesty, ktoré proste hodím si do tej kozmetickej taštičky, lebo som domíňala tie, čo už som tam mala. A vybrala som si túto kokosovú, ako inak ja, kokosovú radu od Balei. Krásne vonia. Tento šampón, kondicionér a dokonca aj hydratačné mliečko na vlasy, to som inak skúšala už a je skvelé, vôbec nezlepuje vlasy, nezaťažuje a zároveň zostanú také veľmi pekne uhladené. Je teda z hydratačnej rady a obsahuje aj kokosový extrakt, zlepšuje rozčesávanie, bez zaťaženia. A na suché a namáhané vlasy je v podstate celá táto rada, neobsahuje silikóny, je to vegánska rada, takže tu idem teraz v podstate si hodiť do takej cestovnej kozmetickej taštičky, aby som mala so sebou. Mám tu potom laky na nechty, kde som si bola aj meniť jeden odtieň, pretože predsa len v tej DM-ke, čo sa týka odtieňov, ja mám veľký problém, pretože denné svetlo tam nie je, tie neóny veľmi skresľujú odtiene. A na nohy som si nechcela už dávať vlastne gelový lak alebo gel lak, ktorý sa zapeká v lampe alebo zatvrdzuje v lampe. Chcela som klasický, obyčajný lak na nechty, ktorý som vôbec žiadny odtieň nemala. A chcela som teda červený, pretože ten predtým, ktorý som si kúpila, bol trošku perleťový a naozaj vyzeral trošku tak old schoolovo. Vybrala som si od Orly, tento je v odtieni Sherry Bomb a je to taká tá oranžovo-červená, taká tá žiarivá farba, naozaj je krásny, takže na to sa veľmi teším a pre istotu som zobrala, pretože kedysi som používala Shein laky na nechty, toto je Gel Lak Gel Lichen Ultra Stale Nail Polish od Shein, tiež v takom červenom odtieni, toto je tuším 330, v takom úplne krvavo červenom neonovom a plánujem ich teda prestriedať, uvidím, ako budú mať výdrž. Orly laky som predtým nemala, ale keď som mala ten old schoolový odtieň presne z tejto istej rady, tak celkom dobre vydržal, ale nemala som naň top coat, takže som si zobrala aj tento ultra lesklý top coat od Orly, ktorý by mal teda vytvoriť dojem gelových nechtov a plánujem si teda urobiť pedikúru, alebo teda ošetriť pokožku. Speknieť nechty na nohách, pretože už sa nosia šlapky, čo sa veľmi teším. A teda motala som sa aj v regáloch s dekoratívnou kozmetikou. A propos, mám tu ešte tento čistý štecov, to si kúpujem za každým. Ja si do ňoho, toto je od Ebeline, čistý štecov za pár eur. Ja si vždy do ňoho kvapnem dezinfekciu a či už po každej klientke, alebo pomedzi, alebo svoje štetce si čistím týmto po každom použití a potom 1-2 krát do týždňa myjem veľké akože kúpanie štetcov, ako sa hovorí. Ale poďme späť k tej dekoratívke. Sa oprím nejako, ma boli chrba, dúfam, že ma budete počuť. Podľa mňa ja mám úchylku na make-upy, pretože ja... Mňa ani tak neinteresujú nejaké neštetce, tieni na oči, alebo rúža, alebo produkty na pery. Ja som skôr zaťažená na tú pleťovku a na obočie. Začnem tým obočím ceruzku od Maybelline Express Brow. Je to mikroceruzka, ktorá má na jednej strane aj teda šteček a na druhej strane mikroceruzku vysúvaciu, čo je ultra, ja zbožujem vysúvacie ceruzky. Tak som ju veľmi chcela vyskúšať a first impression, teda moje prvé dojmy z nej uvidíte v ďalšom videu presne tak, ako Superstay 24 hodinový Skin Tint od Maybelline. Ja som ho, neviem ako dlho je na trhu, alebo ako dlho ho majú v podstate v portfóliu Maybelline. Predtým som si ho nevšimla, možno, že som ho prehliadla.
možno mi dajte vedieť, pokiaľ ste si ho všimli skôr. Každopádne, ja som si zobrala tento, myslím, že, že je to v odtieni 23, nie som si úplne istá. A mal by to byť teda zafarbené hydratačné sérum s vitamínom C, rozjasňujúce. A mal by aj vydržať 24 hodín. A ja som ho skúšala teda v DM-ke na ruku a poviem, že veľmi pekný finish mal a páčil sa mi. Tak som sa rozhodla, že ho vyskúšam, hoci mám mraky. Teda, ale na leto mi príde, ten odtieň je taký tmavší, tak mi prišlo, že fajn, že keď budem už opálená, alebo budem natonovaná samoopalovákom, tak aby mi korešpondovala tvár s telom, tak vyskúšam tento. A takisto moje prvé dojmy budete vidieť v ďalšom videu. Momentálne ho mám aj na sebe. Takže zatiaľ posúďte vy same a uvidíte, aké sú teda moje úprimné reakcie z prvého testovania tohto skin tintu, aj keď na Instagrame som už o ňom čo to povedala, keď som dotočila to predchádzajúce video. Takže tie, ktoré ma sledujete na Instagrame, asi budete vedieť, a pre tie z vás ďalšie, ktoré nie, pozrite si aj to ďalšie video, ktoré pre vás postriam. Dúfam, že stihnem a nič mi do toho nepríde. Hoci mám teraz pred sebou nejakú prácu do konca týždňa, a teda ja pracujem aj cez víkendy najmä, tak na nedeľu, ak stihnem to líčiace video s týmto lookom. A to je v podstate všetko. Keď sa teraz zamyslím, čo tak zvyknem v DM-ke najčastejšie kupovať, tak intimky, tie som doma vyložila. Tie DM-kácké a aj vložky, ale tak to nemusím hovoriť. A také bežné čistiace do vecka a tak ďalej. A snažím sa, aby boli ekologickej rady, a teda šetrné k životnému prostrediu. Ak vás zaujíma niečo z tej drogérkovej sekcie, čo si zvyknem kupovať, ja som teda vybrala sem so sebou len tie beauty kúsky, dajte mi vedieť dole do komentára a ja už sa budem na vás tešiť pri ďalšom videu. Apropo, aby som nezabudla, ak máte nejaké overené tipy z DM-ky, čo si opakovane kupujete vy, určite to dajte vedieť a dáme si takú DM-kovú poradňu, pretože kto z nás nemá príjem v peňaženke po navštívení tejto obľúbenej drogerie. Siete drogerie. Dobre, majte sa zatiaľ pekne. Najkrajšie, ako sa vám dá, a vidíme sa v nedeľu. Pa, pa.